vážené babky, vážení detkovia, milí hostia. V živote človeka sú chvíle, keď začne uvažovať o svojom živote a hodnotiť svoju životnú cestu. Na tvári sa strieda úsmev so slzami. Veď boli radosti a boli aj smutky. Dnes mi, vážení prítomní, pripadla milá úloha pozdraviť vás pri príležitosti Mesiaca úcty k starším. V rozprávkach je prirodzené, že mladí ľudia chodia po múdre rady k starším. Rozprávky sú výrazom ľudských túžob a dobrá rada ukazuje správny smer. Nepodceňujme teda v reálnom živote získané vedomosti a skúsenosti našich predchodcov. Starší človek nemôže konkurovať vo výkonnosti mladému, ale jeho životný príbeh má vždy veľkú cenu. Ten, kto nepozná minulosť, nechápe prítomnosť a netuší, aká bude budúcnosť. Staroba je jednou z etáp života, ktorú možno prežiť aktívne. Záleží len na nás, ako sa na ňu dokážeme pripraviť. Starogrécky filozof Platón vyjadril veľkú pravdu, podľa ktorého kvalitu starnutia ovplyvňuje spôsob života v strednom veku. Generácie sa striedajú s generáciami a ich vzájomný vzťah je základom života v spoločnosti. Vytvárajme ju teda na svoj obraz. Sedieť pri jednom stole, mladí so starými, to je tá najprirodzenejšia vec na svete. Nezabúdajme na tých, ktorí nám vytvorili podmienky na život, ktorí nás vychovali, na ľudí starších ako my. Pretože úcta k starším je prirodzená vlastnosť každého vychovaného človeka. Úcta k starším nech je samozrejmosťou, či už v rodine, na pracovisku, v dopravných prostriedkoch, na ulici, v škole, jednoducho všade. Kto sa naučí vážiť si všetkými, nemusí sa báť, že ostane v starobe nepovšimnutý. Ľudský život predstavuje veľkú knihu, zložitý, jedinečný román. Bezstarostné detstvo, aj keď nemuselo byť bohaté a žičlivé, predsa len bolo krásne. To vystriedalo detstvo vašich detí. Úzkosť a trápenia z detskej slzičky a v srdci ešte dodnes teplo a odovzdanosť detskej dlane, v očiach úsmev detských pier. V mysli sa roja spomienky. Spomienky na všetko. Predovšetkým na chvíle pohody. Na to, že ten Hunsúd má už svoje vlastné deti a vnúčatá, ktoré oplácajú aj za rodičov lásku k svojim starým a prastarým rodičom. Minú sa roky. Uprostred starosti i radosti. V životnej aktivite človeka. Až jedného dňa je tu staroba. Ani sa nenazdáme ako, jednoducho je tu. Natrhám si kvety pod lesom na stráni. Vám, starí rodičia, kytku dám do dlaní. Hoď vlast vám šedíje a zrať sa zakalí, príjmite od detí tie najkrajšie pozdravy. Príjmite plitičku, čo slzou prevlhla, aj mi sa tískajú slzy, tiež rovno do hrdla. Nech sa vám predĺží životná vaša púť, želám vám zo srdca vaša vnúčka i vnúk. Dnešná oslava vášho života je hudbou, ktorá zaznieva a vyžaduje obdiv a úctu. S radosťou a potešením sme v mesiaci úcty k starším pre vás pripravili dnešnú malú slávnosť. Prajem vám, aby ste sa medzi nami dobre cítili a
a aby vám na túto slávnostnú chvíľu ostali pekné spomienky. Ešte raz vás všetkých srdečne vítam a prajem umelecký zážitok. To tak podá. Ty nevieš, veď dnes k nám príde stará mama, už sa na ňu veľmi teší. Ja sa teším na ostatné babky a detkov, ktorí prišli do našej školy, aby sme s nimi mohli osláviť dnešný deň. To si klope, určite to je naša babka. Vítaj, stará mama, poď ďalej a sadni si do kresla. Ahojte, dievčatka moje. Aká som rada, že vás vidím. Joj, ale idem si sadnúť, lebo už nezvím kríže. Babka, tak veľmi sme sa na teba tešili. Ty máš dnes sviatok a my sme si pre teba pripravili malé prekvapenie. No to som zvedavá, aký sviatok a aké prekvapenie. Urob si pohodlie a počúvaj. Fíha, toľko detkov na hromade. Videl som ja v prvom rade na ihrisku vtedy stáť, keď sa futbal začal hrať. Neviem, či to dobre zvládnem, keď tu vidím toľko babien, moja hlava deravá, aká liga sa tu hrá? Všetci, čo si pripravujú, od rána tu poberujú. Dievčatá sú vykúsejú po parádne, čo tu mám. Spotená je hlava moja. Čo to vlastne nesú stroja? Je to taký zvláštny ples? Povie nám to niekto dnes? Tu už pre nás je tento krásny čas. Prečo práve október? Má to vážny dôvod, ver? Naši starky pracovití v lete sláviť nemôžu. V záhradke sú stále skrytí, navzájom si pomôžu. Ktorý by bol lepší mesiac ako krásny október, keď starky nám hravia sediac, je už ukončený zber. Všetko máme pripravené na veľkú túlu zimu, v pivnici sú uskladené hrušky, mrkva, kopa džemu. A tak v kresle spokojne sedia, pijú sladký čaj a to je vysvetlenie, prečo neľú sa máj. Ja vám, starky, ďakujem, že sa o mňa staráte, aj keď niečo vyvediem, vždy mi lásku dávate. Vtedy všetko poctivo bolo nutne nachystať, aby teraz úctivo mali za čo ďakovať. Ja vás chcem, moji starky zlatí, vždy na mojej strane ste. Vzácni, dobrí kamaráti, najlepší ste zaiste. bolo oveľa veselšie ako teraz, to poskakovanie z miesta na miesto.
My sme si na zábave zaspievali, ale aj zatancovali. Veď sa na to pozrite. Thank you.
Slnca vyvieska malička a v nebi naša babička. Od rána má úsmev na líčkach, o nej bude táto pesnička. Tak ako každé ráno, tak aj dnes pozdraví slniečko a zdraví les. Od ráčky máva už svetlo, svoj prikrátne. Nechá si
jogu, zumbu, aerobik. Pod chvíľou si niečo značí do poznámok počítačí. Facebook, Skype a internet to je celý babkin svet a nikto jej nevyčíta, že je malo babkovita. A detko je tiež taký iný, stvára na milo kroviny, venuje sa stavbe lodí, tenis hráva na golf chodí. Minulému napadlo zahrať s nami divadlo, najviac sa mi na ňom páči, že sa vyzná počítači. A čo neviem o svete, to mi nájde na nete. Každý vidí, každý cíti, že je malo detkovitý. Naši starí rodičia si nás niče nezničia. Behať, plávať na výlet, na kočule a pohľad. Si už v lete a či zime, my sa s nimi nededíme. Nech sa im len dobre darí, nech nemajú čas byť starí.
bolo dobre. Ani domov sa mi nechce odísť. Babka, ešte ti pred odchodom všetci spolu zaspievame. Ďakujem, moje rozkošné detičky.